Typický útok v talianskej hre. Čauky mňauky z vás myšík a ukážeme si, ako Fabiano Caruana, jeden z top veľmajstrov na svete, zahral túto taliansku hru a spravil tam veľmi pekný útok s opäťou a rozbil veľmi silného amerického veľmajstra v AI Opsona s Elom v podstate 2700 alebo 2699. Pomeň na to a ešte predtým, než zahráme prvý ťah, nezabudnite odoberať tento YouTube-ový kanál, dať tam subscribe, aby ste všetky otvorenia v talianskej hre vyhrali ideálne bielými a ideálne takouto peknou obeťou, ako to predviedol Fabiano. E4 je 5 jazdec na F3 jazdec C6, ale C4 jazdec na F6. Talianska hra je moja obľúbená a preto aj túto partiu teda vyberám, ešte aby som dopovedal. A on zahral tak veľmi akože opatrne, že D3, ale samozrejme pozor, keď hráte s niekým, kto má cez 2800 alebo mal 2851, tak musíme byť trošičku ako keby opatrný. SC5, C3 samozrejme s plánom nejakým D4. D6, malé ošáda, A5, tuto aby sme vlastne, tu sú aj také motívy, že prípadne B4 zahrať CB2, niekedy B4, takže práve cez to A5 tomu bránime. Veža na E1, veľmi jednoducho to hraje ten bielý strelec na A7, jazdec na D2, tu zase môžeme vidieť takýto klasický presun jazdca buď cez E3 alebo G3, H6, jazdec na F1, malé ošáda, jazdec na G3, ten jazdec teda môže niekedy smerovať na políčko F5, alebo prípadne aj H5, jazdec na E7, zatiaľ sa nič také akože nedieje, H3, aby teda nám tu nenaskočil s tým strelcom, keď už teda, jazdec na G6, aj ten čierny si presnul jazdcov na kráľovské krídlo, a teraz to vyzerá ako úplne symetrická pozícia, strelec na B3 a hľadáme ako keby tú nuansu, že vlastne kde v takejto veľmi symetrickej pozícii získa tú výhodu. SB3, strelec na E6, dáva na výmenu strelcov. A teraz prichádza ten moment. Toto ja mám veľmi rád. Strelec na C2, práve takéto zacúvanie toho strelca na C2 a dostať ho práve na diagonálu B1, H7, pretože vlastne títo pešiaci centrálni, keď sa rozpohybujú, tak ten strelec vlastne niekedy s dámou môžu takto vytvoriť vlastne takú batériu a teoreticky tam dávať niekedy maty. Mne osobne sa teda táto výstavba páči a ak má možnosť tiež ujať v partii, prišlo C5 práve teda, aby trošku spomalil postup toho D4, ale to D4 prichádza tak či tak. CX D4, dáma na B6 a samozrejme musíme si dať bacha, lebo ak by sme jednoducho vyhodili, tak ide dáma na F2 a tu by sa nám tá pozícia trošičku rozpadla, takže musíme vložiť také niečo ako C3, čo je inak celkom nepríjemné, ale dávame pešiaka, tak povedať zadarmo, dáma krát B2. No a toto sa mi páči, tu sa vlastne, by som povedal, že v tejto chvíli sa láme ako keby ten chleba, lebo čierny vlastne môže dobrať pešiaka a jeho zobere a bielý ho dáva. Bielý ho dáva za to, že získa iniciatívu. Dáma krát B2, SB3, teraz dokonca je aj ochotný ako keby meniť tých strelcov, on ho samozrejme vymenil a tá dáma je tu trošičku taká ako keby zašprajcovaná, že kam má ísť. Tak uhol dámov na C3, prišlo jazdec na F5, tým, že sa vymenili tie bielopolní strelci, tak vlastne tomu bielému sa zrazu uvoľnilo pole F5 pre jazdca. To bola myšlienka. A dáma na C7, teda on s tou dámou sa snaží veľmi rýchlo ako keby zacúvať a ísť naspäť do obrany, lebo teda má pešiaka navyše a musí očakávať nejaký útok. No a toto je doslova že taká, že typová pozícia na nejaké puzzle. Skúste si prípadne zastaviť video, že ako by ste pokračovali ako bieli. A pokiaľ teda ste odvážni, tak verím, že ste našli to, čo našiel a zahral aj v partii Fabiano Caruana strelec krát H6. Presne toto je ten typ pozície, kedy to tam treba buchnúť, lebo všetky figuríny sú vlastne nachystané na ten útok. A naopak, ten čierny má vlastne tie figuríny trošku ako keby stiahnuté na tom dámskom krídle. Takže strelec H6, GX H6, tu si samozrejme môžeme vložiť čach, ale prečo to nevložiť ešte s takým niečím ako dáma na D2, zároveň si uvoľniť aj svoju vežu. Jazdec na F4, G3, jazdec na 6H5, takže ten čierny sa rozhodol ako keby vrátiť tú figuru za to, aby vlastne blokoval nejaký nástup dámy na to kráľovské krídlo. Inak akože veľmi pekná obranná technika, ale už to tu mal ten Fabiano tak rozbehnuté, že jednoducho sa to nedalo zastaviť. On to zobral. Teraz v podstate je materiál vyrovnaný, respektíve čierny má opešiaka viacej, ale prichádza kráľ H1.
a môžeme zapojiť väžu povedzme aj cez nejaký gečkový stĺpec. K LH7 on tiež ustupuje a väža na A5. Bieli dobeha pešiaka, čo vyzerá, že OK, super, dobehali sme pešiaka, ale nejde ani o toho pešiaka, ale tá väža odtiaľto, po tej 5. rade sa vlastne brutálnym spôsobom vie zapojiť do útoku. Prišlo strelec na B6, on by bol samozrejme rád, keby vymenil väže, ale to sa nestalo. Prišlo zase brutálny, ako keby moment, že DXE5. A zrazu väža na A5 je doslova, že 1, 2, 3, teda tromi figurkami na bratie, a je krytá iba väžou, ale čo je tu za problém, lebo ak by sme napríklad tu, skúsme ho takto jednoducho zobrať so strelcom, že máme väžu zadarmo, dokonca ešte sme dali takúto ako keby vidličku, no tak v tejto chvíli príde dáma krát F4, povedzme, že budeme taký akože amižný, že vezmeme si ešte ďalšiu väžu, no tak dojde mat, bum, bum a mat. A to je práve to, že tá dáma sa dokáže dostať aj za cenu obete na to kráľovské krídlo. Jednoducho tá väža, ja to dám naspäť, tá väža na A5 je nedotknuteľná, pretože ťahom DXE5 sa zrazu jazdec na F4 stáva ako keby vyhoditeľným, aj za cenu väže, aj za cenu dokonca dvoch väží, ale my sa dostaneme vlastne k tomu čiernemu kráľovi a to je pointa celej ako keby tejto pozície, že vlastne tie figúry, aj keď ich máte navyše, sú vám na niž, lebo sú na úplne opačnom strane nejakého boiska. Takže on ešte zobral DXE5, aby si teda pokryl toho jazdca. No a Fabiano jednoducho trval na tom, zobral pešiaka vežou na E5, no a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, pretože ten jazdec je jednoducho v tejto chvíli nekryteľný. On keď ustúpi, tak proste prichádza ten brutálny útok na H6, čo sme si ukázali pred chvíľočkou. A čo má v podstate teraz robiť ten čierny? Pretože väžu na E5 nejde zobrať, lebo samozrejme je krytá jazdcom. Takže ešte teoreticky by mohol, ja neviem, zobrať niečo, ja neviem, na F2, ale to je asi zbytočné, to vezmem dámou. Proste tá pozícia je úplne, úplne kaput. No a keď proste ustúpim s tým jazdcom, tak to ide. Dáma H6, kráľ G8, teraz samozrejme na G7 nejde mat, lebo je to kryté jazdcom, ale príde teraz kľudne napríklad väža na G1, jazdec G7 a dáma na G7 a je mat. Jednoducho nezabráni ten čierny tomu matu. Veľmi pekná partia, ja sa tu vrátim možno takým dvom kľúčovým momentom a k typovej, vlastne naozaj, že k typovej pozícii práve k tej obeti. Dám to do momentu číslo 1, kedy? Všimnite si, 1, 2, 3, 4 a v podstate aj tá väža, keď sa to tak znadnesene pozrieme, je v tom útoku a obetoval vlastne strelca na H6. Takže toto je taká prvá typová ako keby obeť. No a potom už musíme teda počítať taktiku a v takejto chvíli teda neustupoval s tou väžou na A5, ale ostáva pri tej myšlienke vlastne zautočiť na to pole H6 a jediné, čo mu v tom bráni, je práve jazdec na F4. Jazdec na F4 a napriek tomu, že veľmi šikovne sa ten čierny ako keby vzdal tej figúry naspäť, aby ako keby zatrasil túto cestu, tak bielý vlastne si tú cestu týmto spôsobom opäť robí a ten čierny je úplne bezmocný a partiu prehráva. Priatelia, krásna útočná partia v podaní Fabiana Caruanu. Ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem vám samozrejme za subscribe. Nezabudnite, ak dáte subscribe, tak všetky talianské hry s obetou na H6 určite odteraz vyhráte. No a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.